Vitolis Men. Vyvážená podpora mužskej prostaty. Páni, je čas myslieť na výživu, ktorá je pre vás jedinečná. To platí najmä vtedy, keď roky pribúdajú a zdravie sa dostáva do popredia. Forever Vitolis je navrhnutý od základu výlučne pre mužov. Naše komplexné zloženie pomáha podporovať všetko od zdravia prostaty po funkciu semenníkov a zdravie moču. Táto exkluzívna zmes výživných látok poskytuje mužom dokonalú rovnováhu vitamínov, rastlín a minerálov. Zdravie prostaty je prioritou mnohých dospelých mužov, najmä tých vo veku nad 50 rokov. Starostlivo sme vyberali ingrediencie, ktoré vám poskytnú podporu prirodzeným spôsobom. Ukázalo sa, že vitamíny C, D a E, lykopén, selén a zinok prispievajú k podpore zdravej prostaty. Pridanie lykopénového oleja, pidžu a tekvicového oleja pomáha udržiavať zdravý tok moču. Táto silná zmes je zabalená do ľahko stráviteľnej kapsule, vďaka čomu je neuveriteľne jednoduché podporiť aktívny a zdravý životný štýl. Objednajte si tento produkt.